ďakujem za pozvanie. Opäť do týmu som hrdý, že môžem reprezentovať aj teda spolu s kolegami Slovenskú univerzitu. A som vám trochu nechal nahliadnúť hlbšie do svojej podstaty. Tak súčasne masterclasses na Opavskej univerzite. Nakoniec 15 rokov robíme masterclassy v Žiline. Toto sú naše trička. Získali prehľad, kto pred vami stojí, ako rôzne moje stránky. Fajn. Koľky už sú to viackrát, ako druhýkrát, tretíkrát, výborne. Takže keď náhodou na niečo zabudnem, tak mi môžete pripomenúť, ako to bolo predošlý rok. Ak by vznikli nejaké jazykové nedorozumenia, niečo by som povedal, čo by znelo nezrozumiteľne, tak kľudne ma zastavte. Myslím, že minulý rok sme riešili, že čo je to priamka. To je úplne v pohode, samozrejme. Ja dúfam, že to povieš. Dobre, tí, čo už tu boli viackrát, táto prednáška je dizajnovaná za účelom, aby vás to teoreticky pripravilo na tie vyhodnocovania dát, ktoré prebehnú popoludní, takže ona je limitovaná, teda jej nasmerovanie a jej obsah je podriadený tomuto účelu. Áno, takže ono, akokoľvek by som rád každý rok rozprával o niečom inom a spracovával nejaké nové témy, povedzme ako o tej čiernej diere, tak v podstate musíme smerovať ako k tým základom toho, čo sa bude odohrávať popoludní. No ale predsa len, čiže názor tej prednášky je ten istý ako každý rok, obsah tej prednášky bude plus minus ten istý, ale predsa len, aby som to niečím občerstvil, aby sa tam vždy ľudia sa dozvedeli niečo nové, tak mám takú tradíciu, že každý rok sa pokúšam nájsť nejaké exotické ovocie, ktoré ja som dovtedy ešte nikdy nevidel. A to vám ukážem na úvod. To ukážem na tej prednáške na úvod. S nádejou, že ak zvyšok tej prednášky nikto nepochopí, tak aspoň toto si môžu odniesť ako novú informáciu. Takže tohto roku som našiel takéto ovocie, ktoré som ja doteraz nikdy nevidel, aj keď som už o ňom počul. A vždy som túžil, respektíve čítal som o ňom v knihách, rôznych dobrodružných knihách od Verného a tak ďalej. A vždy som túžil potom, že vidieť, že ako to vyzerá, ale ako si ma nenapadlo to vyhľadať, až teraz som na to narazil. Takže vie niekto, čo to je? Durian nebo jackfruit? Nie. To jackfruit, aha. No, jackfruit. Dobre, ja to poznám pod názvom chlebovník. No, jo. No, to mi vždycky, keď som čítal v Púštiach na lese, od Sienkieviča, tak tam chlebovník, tam sa to, no. Ja to bol taký zvláštny názov, že chlieb a ovocie, že... No, tak dozvedel som sa o tom, konečne to aj vidím, dozvedel som sa, že to dorastá až 90 cm a váži to až 50 kg. A ten strom urodí, ten chlebovník vraj urodí 100 až 200 plodov za rok. Takže tým vybavíme tú novú informáciu a poďme teraz na tú prednášku. Takže podivný mikrosvet, tak najskôr by sme si mali povedať, že čo vlastne rozumieme pod mikrosvetom. Čo si pod tým predstaviť, vysvetlíme si tie pojmy. Tak to závisí od toho, koho sa pýtate. Keď sa budete rozprávať o mikrosvete s biológom, tak namiesto slonov si on predstaví nejaké takéto malé organizmy. Keď sa budete rozprávať s chemikom, tak zase nemu sa vybavia nejaké molekuly a povedzme DNA a tak ďalej a tak ďalej. Keď sa budete rozprávať s fyzikom, tak tiež môžete dostať všeličo. Napríklad Albert Einstein, toto by sme mohli chápať ako jeho mikrosvet, hej. Návšteva u kmeňa Navajo a jeho výchádzky na bicykli okolí Princetonu. No ale žarty bokom. Fyzikov mikrosvet je oveľa menší než tie mikrosvety toho biológa a toho chemika.
A keď by si to tak človek chcel predstaviť, že ako oveľa menší, tak ono, tie čísla sú tam nepredstaviteľné, takže nejaká analógia, že ak by sme si predstavili pomer veľkosti špendlíkovej hlavičky k vzdialenosti medzi Slnkom a Saturnom, tak to je rovnaký pomer veľkosti ako keď si zoberieme typického človeka o veľkosti 1 meter a atomové jadro. To je tam, že to je tuším trilión krát, ak som dobre narátal. 1000, milión, miliarda, bilión, trilión. Trilión krát menšie a ešte menšie, toto je niekde. Toto sú tie najväčšie veci v tom mikrosvete, o ktorých sa tu budeme baviť. A to, že ten mikrosvet, že vôbec je sa o čom baviť, to znamená, že on má nejakú štruktúru, to je jedno z najhlbších poznaní, ktoré ľudstvo má. Pritom zabaliteľný, to poznanie je sformulovateľné do jednej jedinej vety. Ako keby proste tu vypukla nejaká apokalypsa a všetko poznanie sa stratilo, tak toto jedno poznanie, že svet má diskrétnu štruktúru, to sa dá doslovne že odovzdávať ústne a pritom to má veľmi hlboké dôsledky. A veľmi dlho trvalo, než sa k tomu aj ľudia prepracovali. Viete, že Demokritos to navrhol už pred pár tisícročiami, ale viac menej to ostalo vo vzduchu visieť ako nejaká nedokázaná hypotéza. A nie tak dávno sme definitívne uverili a preukázali, že naozaj mikrosvet sa skladá z nejakých malých častí. Ten proces toho objavovania štruktúry hmoty, ten je vám určite známy zo školy. Proste tie atómy sa ukázalo, že nie sú nedeliteľné, ale že majú nejakú štruktúru. Skladajú sa z elektrónov a jadra. Dokonca to jadro potom sa zistilo, že má štruktúru. A nakoniec aj tie protóny a neutróny, z ktorých sa skladá jadro, tiež nie sú elementárne častice v zmysle, že by sa už nedali ďalej deliť. Náš súčasný pohľad, najhlbšie, kam sme sa dostali v tomto rozkrývaní štruktúry hmoty, je, že U a D kvarky nie sme si vedomi toho, že by sa dali rozdeliť ďalej. Ak vychádzame z predstavy, že sú to bodové nedeliteľné častice, tak zatiaľ všetky naše experimenty a všetky naše pozorovania sú v súlade s touto predstavou. To samozrejme neznamená, že tak ako dnes zverejnili, či včera zverejnili ten obrázok čiernej diery, tak že zajtra nezverejní nejaký experiment, že vidia niečo, čo by vyvracalo túto našu, rozširovalo túto našu predstavu a že by sme začali zisťovať, že tie kvárky tiež nie sú elementárne. No a na tejto diagonále teda vlastne máme zoradené častice, alebo ten prechod hlbšie a hlbšie do štruktúry hmoty. Keď sa pýtame, keď hľadáme odpoveď na otázku, že z čoho sa skladáme my, z čoho sa skladajú telesa okolo nás, táto miestnosť, vzduch a tak ďalej, čiže makroskopické objekty. A pri snahe zodpovedať túto otázku, pri tom výskume, sa zistilo, že existujú aj iné častice, ktoré tak povediac netvoria tie objekty, ktoré tak si sú nezáväzne okolo, alebo dajú sa vytvoriť. Tu som len na ilustráciu niekoľko z nich, konkrétne také, o ktorých si tiež myslíme v súčasnosti, že sa nedajú deliť na menšie. Napríklad V-bozón, neutríno, myón, podivný kvark, tot kvark, Z-bozón, tau, leptón, fotón a je ich o niečo viac. A okrem toho ešte v tom mikrosvete poletujú častice, o ktorých vieme pozitívne, že nie sú elementárne. Oni sú zložené tiež z kvarkov, tak ako ten protón a neutrón. Ale ako si nemôžeme ich ignorovať existenciu, tvoria dôležitú súčasť toho poznania, tej našej štruktúry vesmíru. Takže tu som romezón, chaón, pión. A tu sú nejaké dve častice, ktoré ani nemajú, myslím, poriadny názov v češtine a v slovenčine, pretože primálo ľudí sa zaoberá časticovou fyzikou na to, aby ešte aj riešili jazykové otázky. Takže používame anglické názvy, že J-psi a U-psion. To je bola názva anglických
A sú to tiež viazané stavy klávesy. Dobre, takže toto je akýsi herbár, pretože aké všelijaké elementárne častice a neelementárne častice tvoria diskrétnu štruktúru. A teraz, fajn, ale keď sa to všetko skladá z takýchto nejakých kúskov, tak ako to vôbec, že existujú veľké objekty? Ako to, že vôbec ako to, že vôbec niečo nutí, aby tie častice tvorili, sa združovali do väčších celkov. A to viete, že to majú na svedomí sily. Takže to je druhá stránka toho mikrosveta, vlastne otázka, že ako tie veci držia pohromady. Ale ešte než sa dostaneme k tomu, tak možno, že niekto by rád vidieť, alebo očakával, ja by som to určite očakával, že dobre, toto je zoznam tých častíc, ale taký poctivý herbár predsa ukazuje aj obrázky rastlín, ktoré tí botanici objavili a klasifikovali a pomenovali. Takže ja by som odchádzal uspokojený z tejto prednášky, keby som už proste vedel, ako vyzerá elektrón konečne, alebo fotón. Tak ja som hľadal na internete a v knihách, a našiel som všelijaké takéto kresby, čiže ako vyzerá atóm, ako vyzerá fotón, a jadro, a obal, a elektróny. A v podstate, keď som sa nad tým zamyslel, tak všetko, čo sa o týchto obrázkoch dá povedať, že takto oni určite nevyzerajú, že toto proste nie je ono. A vyzerajú, že keď chceme vedieť, ako oni vyzerajú naozaj, tak vyzerajú takto. Hej. Toto je obrázok atómu, takto vyzerá atóm vodíka. A to je úplne presný obrázok toho, ako vyzerá. A teraz proste, okrem toho, že ste sa mohli zasmiať, tak súčasne, ja viem, že ste sa nezasmiali, preto ste pocítili hlboké sklamanie nad tým, že tak toto ma nejako neuspokojuje, že takto by mal vyzerať atóm vodíka. Ale je to tak. A prečo vlastne cítime akési hlboké neuspokojenie? A v zásade to pramení z toho, že ľudia si bežne zamieňajú dva pojmy, a síce, že pochopiť a vedieť si predstaviť. To, čo robíme vo fyzike, je, že sa snažíme veci pochopiť. A ľudia majú intuitívne pocit, že veci chápu vtedy, vysvetlenia chápu vtedy, keď majú za tým nejaký mentálny obrázok. Niečo si vedia predstaviť. Napríklad, ak sa vás pýtam, že či chápete, čo je kružnica, tak okamžite na základe toho, že si viete predstaviť nejaký obrázok kružnice, tak si máte pocit, že to je jasné, to je známa vec, to je proste, s tým som dobre oboznámený. A málo koho asi napadne odpoveď, ktorá je vlastne jediným pochopením toho, čo je to kružnica, a síce, že to je množina bodov, ktoré sú rovnako vzdialené od nejakého stredu. Pri tom pochopení, čo je to kružnica, je to druhé, zatiaľ čo tá predstava toho obrázka, ktorá vás tak uspokojuje a stojí vás ten dobrý pocit, tak to je dosť, to nie je naozaj chápanie, pretože keď to domyslíte do dôsledkov, taká vaša predstava, to je vlastne veľmi nedokonalý. Na základe čoho tá predstava vzniká, že ste si niečo nakreslili na papier a to naozaj nesplňa tie atribúty, má to nejakú hrúbku, tá čiara je prerušovaná a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Aby som to trochu možno ešte ukázal alebo demonstroval, vyskúšame si to, že tá predstava naozaj nie je pochopenie. Tak tu mám taký príklad, že jedna gulička, že počet, že čo je to, že nevieme si predstaviť už len také jednoduché veci ako malé čísla, malé počty. Takže predstavte si jednu guličku. To je jedna gulička, pozrite sa na ňu, okamžite viete povedať, že je jedna. Takisto by vám ešte nerobil problém rozpoznať, že tu sú tri guličky. Ale keď sa vás pýtam, že viete si predstaviť 10 takých guličiek,
Kto si myslí, že si vie predstaviť 10 dviničiek? Vyhnite odvážne ruky. Jasné, jasné. Ja som tiež zdvihol ruku, keď som si to niekto skúšal. Tak, test, že koľko ich tam bolo? Lebo ak si to viete predstaviť, relatívne málo, hej, okolo 10 by som si typol, ale ak si viete predstaviť číslo, počet, ktorý zodpovedá tomu počtu, ktorý tam je, tak vlastne by ste mali okamžite rozpoznať, ako tú kružnicu leží. Aha, tak to viete tak odhadnúť. A pomerne čas, to sa ako aj trafíte. Takže ešte raz. Koľko ich tam bolo? 15. A vy ste, kto to povedal? 15. Vy ste tu už druhý raz. Tak to sa nepočíta. Áno, tak z toho môžeme zrátať 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Výborne. Je ich tam 15. Ale v podstate to, že prehlásime, že ich tam 15, to znamená, že my chápeme, že ich je tam 15 a to pochopenie je vlastne postavené na jednoduchom procese, že my máme vymyslené názvy pre jednotlivé počty a teraz keď chceme vedieť, koľko ich je, tak postupne v každej guličke priradíme z toho zoznamu nasledovný názov a keď už vyčerpáme všetky priradenia, tak čokoľvek bude posledné slovo, tak to vyhlásime za počet guličiek. A to je mentálny proces pochopenia toho, že koľko ich tam je. Ale rozhodne už toto si nevieme, ale čo sa týka predstavy, tak už tu naša predstavivosť zlyhala. Tým chcem povedať, že ak toto nedokážeme spraviť, ak si toto nedokážeme predstaviť, tak ako by sme mohli mať ambíciu predstaviť si niečo také ako atom alebo elektrón, niečo, čo úplne uniká dosahu ktoréhokoľvek z našich zmyslov. Nepočujeme to, nevidíme, necítime. Dobre, takže buďme pokojní a sústredíme sa na to, že síce nebudeme vedieť, keď odtiaľto budeme odchádzať, ako vyzerá elektrón, ale budeme chápať, možno sa priblížime k pochopeniu toho, čo to je. Alebo aspoň ako sa správa. Fajn, takže teraz k tej otázke, že keď je celý náš svet hromada nejakých malých súčiastok, tak ako to, že niektoré tie súčiastky držia pokope, tak tomu základom odpovede na tú otázku prišiel už s tým Newton, viete, F rovná sa m krát A, nazval ten jav sily, ale samozrejme on sa bavil o vzájomnom pôsobení tých veľkých objektov. On ešte netušil, že hmota sa skladá z nejakých častíc. A teraz ešte taká poznámka bokom, že toto je naozaj šlachtický erb Isaaca Newtona a jemu bol udelený šlachtický titul nejakým kráľom, ktorým. A on si vybral ten šlachtický erb v tejto podobe, ja netuším prečo. Ja neviem, čo tým chcel povedať. To je jedna z takých záhad, o ktorých môžete premýšľať alebo pátrať po nich, aj keď odídete z tejto prednášky. A ak sa dopátrate, tak budem rád, ak mi napíšete alebo odkážete po niekom. Čo za záhada? Prečo takto? Dobre, z pohľadu Isaaca Newtona svet bol plný najrôznejších síl, proste trenie, niečo priťahovalo jablko k zemi, niečo priťahovalo mesiac k zemi, odpor vzduchu, prúžiny, keď si ich natiahli alebo stlačili, tak sa to snažilo vrátiť späť. Niečo pôsobilo na kyvadlo a tak ďalej. Čiže to vyzeralo, z pohľadu newtonovskej fyziky svet vyzerá ako že máte nepreberné množstvo šachovatých síl a ak ich dokážete popísať, čiže ak dokážete na ľavú stranu sem dať nejakú funkciu, ktorá popisuje, ako sa tá sila správa, tak vlastne odpoveď, základná otázka je, že ak tam pôsobí takáto sila, ako sa bude teleso, na ktoré tá sila pôsobí, ako sa bude pohybovať, tak to znamená nájsť tú pravú stranu tej rovnice. No, ale za ten čas, ktorý uplynul od Newtona, my sme zistili, že v skutočnosti nie je to až také zúfale, že máme miliardy síl,
ktoré proste musíme ďalšie a ďalšie objavovať. Že v skutočnosti všetky síly sa dajú zredukovať na 4 typy síl. No na akákoľvek všetky tie, ktoré som tu naznačil, tak vlastne sa dajú vysvetliť pomocou, že vlastne sú prejavom jednej z týchto 4 fundamentálnych síl. Ten zoznam je, že gravitačná, elektromagnetická, silná sila a slabá sila. Gravitačná elektromagnetická sila to je niečo, čo ľudia objavili pomerne dávnejšie, pretože tieto síly sa prejavujú aj medzi tými veľkými telesami. Silná a slabá sila, čo nie sú veľmi dôvtipné názvy, ale musíme s tým žiť, tak to sú síly, ktoré majú veľmi krátky dosah a naozaj pôsobia nanajvýš do tej vzdialenosti na úrovni veľkosti jadra atomového, alebo dokonca aj o niekoľko rádov menej. To sa týka tej slabej síly. Takže dokiaľ sa ten výskum pomerne hlboko neponoril do štruktúry hmoty, tak vlastne o týchto silách sme ani toho veľa nevedeli, alebo skoro ani nevedeli o ich existencii. Dobre. No, a teraz sú vybavení týmto poznaním od Isaaca Newtona, tak sa môžeme pýtať, že na čo je to dobré, že čo s tým všetko môžeme robiť. A teraz taká propagačná snímka, že napríklad si môžete dobre zarobiť. Kobe Bryant, ako známy, slávny basketbalista z LA Lakers, je proste príkladom toho, pretože to, čo teraz vidíte na obrázku, predpokladám, že stojí pod košom a ide hádzať trestný hod. A teraz, aby bol úspešný, vidíte, že sa sústredí a pohľad zamierený na ten kôš. Takže čo sa asi odohráva v jeho hlave? Tak predovšetkým si uvedomí, že F rovná sa m krát A. Toto musí zvážiť ako tie parametre, že ako ďaleko je ten kôž a vysunutý nad jeho hlavu a odpor vzduchu a čo ja viem čo všetko. A na základe toho spočíta, to všetko sa odohráva veľmi rýchle, nemá dlhý čas na to, aby uskutočnil ten hod, takže musí byť dobrý. Že akou počiatočnou rýchlosťou a pod akým uhlom vlastne tú loptu má hodiť a že v tom naozaj dobrý to svedčí, že neviem, či tam, pardon, Pepo. Je tu Pepa? Mne sa zdá, že tam nejaký časovač spustený a ten prehadzuje snímky. Dobre, nevadí. Takže výsledok je, že ako naozaj dobre zarába, takže asi musí byť dobrý. A ukážte to, že oplatí sa študovať fyziku. Dobre, a teraz môžeme zasa zahrať takú hru, že čo keby sme zmenšovali toho Kobeho Bryana, celý ten problém akože zmenšovali a zmenšili by sme až úplne, že niekde na úroveň toho mikrosvetu. Stále by sa nič nezmenilo, ako stále by to fungovalo nejako rovnako. Stále by proste bol úspešný a stále by sa tým ako uživil. A to je proste otázka, ktorú sa pokúsime zodpovedať v ďalšom postupe tej prednášky. A na to, aby sme ju dokázali zodpovedať, tak musíme si povedať o troch zvláštnych vlastnostiach hmoty tých častíc, podľa ktorých sa tie častice správajú a ktoré vlastne zamiešajú karty tomu Kobemu Bryantovi. Tie tri veci sa týkajú hmotnosti, síl a schopnosti predpovedať výsledok pokusu. Takže začneme od tej hmotnosti. Hmotnosť sa nezachováva. To je prvá zvláštnosť. To dôsledok teórie relativity, špeciálnej teórie relativity a viac menej dôsledok toho, že Albert Einstein prišiel na to, že hmotnosť je vlastne len špeciálna forma energie. Čo sa jednoducho sformuluje, prejaví nejakej platnosti takéhoto vzťahu, kde
ktorý hovorí, že pohybujúce sa teleso, ktoré má hybnosť P a má hmotnosť M, tak jeho celková energia je dána takýmto výrazom. Tento vzorec vám nemusí byť až taký povedomý, ale ak zoberiete o špeciálny prípad, keď to teleso stojí, P sa rovná 0, tak okamžite dostanete E rovná sa mc na druhu. A pravdu povediac, akokoľvek tajúplne toto vyzerá, že E, M, a teraz tu je rýchlosť svetla na druhu a že to je, čo to je za hĺbka, tak v skutočnosti tu nie je absolútne žiadna hĺbka. To C na druhu je len prevodová konštanta, ktorá tam je preto, lebo sme si blbo zvolili jednotky. Skutočný obsah tej rovnice je, že E rovná sa M. To je tá správa, ktorá odtiaľ ako si kričí, že energia a hmotnosť sú to isté. Jeden z ďalších takých dôsledkov, ktorým sa mikrosvet líši od nášho veľkého sveta, je, že môžu existovať telesá, častice, ktoré majú nulovú hmotnosť. Z hľadiska Newtonovej fyziky je to v podstate nezmysel, pretože F rovná sa M krát A, ak to M sa rovná 0, tak prakticky vyprázdnite tú rovnicu, pretože rovnica prestane existovať. A nemáte vôbec, čiže aj keby ste chceli sa hrať, že v makrosvete sú telesa s nulovou hmotnosťou, tak vás to nikam nedovedie. Ale v mikrosvete to tak nie je. Môžu existovať také telesa, akurát, že sa musia vždy pohybovať rýchlosťou svetla. Prosím ťa, ja tam mám nejaký časovák spustený, nevieš to vypnúť? No, po 30 sekundách to prehadzuje slajd. Ak vieš nejakou tak si vedomý. Nevím, nejsem si vedomý. Ani nevím, že tam časovač je, takže... To také kolečko tam 30 a... To kolečko, co tam je, to jenom... To je na kterém si slajdu. To není s časem, nemá to nic společného. Ne. Aha, tak sorry. Dobre, tak to som asi ja spôsobil nejaký. Pardon za prerušenie. No a teraz to, že v tom mikrosvete platia tie zákony nejako inak, tak otázka je, že čo teraz, akože ten Newton to mal úplne zlé a ako je možné, že 200 rokov si to nikto nevšimol. No možno je to tak, že tá Einsteinová fyzika, keď zoberieme zákony Einsteinovej fyziky v priblížení veľmi malých rýchlostí v porovnaní s rýchlosťou svetla, tak vlastne tie zákony budú približne vyzerať ako vyzerajú tie Newtonové zákony. A pretože tých zhruba 200 rokov po Newtonovi nikto sa nezaoberal objektami, ktoré by sa pohybovali veľmi porovnateľnými rýchlosťami s rýchlosťou svetla, tak vlastne tá Newtonová fyzika fungovala v rámci presnosti merania veľmi dobre. A dodnes teda tá Newtonová fyzika sa vyučuje presne z tohto dôvodu, pretože na to, aby ste skonštruovali spaľovací motor, alebo turbínu, alebo dokonca vyslali kozmickú loď na mesiac, tak na to tie relativistické vzťahy nepotrebujete. Zatiaľ. Dobre, čo to znamená? Aké to má dôsledky z pohľadu toho, čo budeme dnes robiť? No, ak hmotnosť je len jedna z fóriem energie, tak viete, že rôzne formy energie sa môžu premieňať jedna na druhú a to, čo musí byť splnené, je, že tá energia zachováva. Toto našťastie prežíva aj do toho mikrosveta, že zákon zachovania energie a zákon zachovania hybnosti sú splnené, aspoň pokiaľ sme to dokázali overiť, sú splnené aj v tom mikrosvete. Ale to, že hmotnosť je len jednou z možných energií a že sa môže premieňať na iné formy, to môže znamenať napríklad toto, že môže mať takýto dôsledok. Čiže zoberiete nejakú časticu, nejaké teleso, mikroteleso, o hmotnosti veľké M. Keby ste boli podľa Newtona, tak ak to teleso rozdelíte na dve časti, tak hmotnosti tých častí, ich súčet musí dať hmotnosť toho pôvodného telesa. Nič iné sa nemôže stať. Ale v mikrosvete tie cérske časti, tie časti, na ktoré sa to teleso o hmotnosti veľké M rozpadlo, môžu v skutočnosti mať menšiu hmotnosť, než bola pôvodná hmotnosť toho telesa, ktoré sa rozpadlo.
A rozdiel medzi súčtom hmotnosti po rozpade a pred rozpadom sa jednoducho premení na inú formu energie, konkrétne napríklad na kinetickú energiu. Alebo naopak, môžete zrážať nejaké dve častice o hmotnosti M1 a M2 a ak pri tej zrážke sa oni premenia, že sa spoja alebo čokoľvek sa udeje, vytvoria nejaké teleso, tak hmotnosť toho telesa môže byť väčšia, než je súčet hmotnosti tých zrážajúcich sa komponent a väčšia okolo. Zase o nejakú energiu, ktorú sme dodali do tej zrážky v inej forme, najčastejšie je to kinetická energia tej zrážky. A toto je myšlienka, ktorá leží v základe toho, že ak chceme vytvárať nové častice, ak chceme hľadať, že či existujú nejaké nové častice o väčších hmotnostiach, než aké poznáme dnes, tak môžeme zrážať relatívne ľahké známe častice a ak im dáme dostatočnú energiu, tak možno, ak existuje taká nová ťažká častica, tak možno dokážu vytvoriť novú časticu. Fajn, otázka, mal ten Einstein vôbec pravdu, akože je to naozaj v tom mikrosvete tak? No tak to je overené takým veľmi dramatickým spôsobom, nešťastným, síce na tom, že funguje atomová bomba. Pretože jadrová reakcia, vlastne toto je schéma toho, čo sa tam udeje. Neutrón narazí do jadra uránu, izotop 235 a to jadro to nevydrží častokrát a rozpadne sa na zhruba dve rovnaké časti. A ešte okrem toho odtiaľ vyletia 2, 3, 4 neutróny. No a keď sa pozrieme na hmotnostnú bilanciu tejto reakcie pred zrážkou a po zrážke, tak pred zrážkou máme neutrón a uránové jadro a dohromady tá hmotnosť v takýchto jednotkách, megaelektronvolty na C na druhú, je takéto číslo. Tie jednotky si teda ako nemusíte všímať, to je jedno. Po zrážke máme tieto dve jadra plus povedzme 3 neutróny. A tam, keď zrátame tie hmotnosti, tak je to síce veľmi podobné, ale o niečo menšie číslo. Čiže hmotnosť sa naozaj nezachováva a rozdiel je nejakých 174 megaelektronvoltov na C na druhú. A ten rozdiel sa vlastne prejaví ako kinetická energia tých častí, ktoré odtiaľ vyletia. Teraz toto samozrejme, ak toto sa nachádza, tento proces, že nemáte len jedno jadro a jeden neutrón, ale máte nejaký kus uránu, ako tu tento človek drží v rukaviciach, tak tie neutróny narazia do ďalších jadier a tie vyprodukujú ďalšie neutróny a veľmi rýchle prebehne takýto množiaci proces. A akokoľvek táto energia je maličká, tak keďže tých jadier je tam strašne veľa a udeje sa to strašne rýchlo, tak sa uvoľní vo veľmi krátkom čase obrovské množstvo energie. A celá tá energia pochádza z rozdielu tých hmotností pred a po. Takže viac menej akékoľvek, keďže toto naozaj vybuchlo, tak viac menej akékoľvek pochybnosti o tom, že či to funguje, alebo či má ten Einstein pravdu s tou hmotnosťou, tak nemáme. Potom to má ešte také zábavnejšie myšlienkové experimenty, ako napríklad, že keby ste mali krabicu, škatulu, box, ktorý je proste uzavretý, nič v ňom nie je a má nejakú hmotnosť, a vy do neho navrtáte dierku a teraz tou dierkou do toho nastrieľate fotóny, ktoré nemajú žiadnu hmotnosť, sme si povedali, prejdú sa rýchlosťou svetla. Ale keďže nemajú žiadnu hmotnosť, tak človek by tak povedal, no tak nič sa nestane, čo sa týka celkovej hmotnosti tej krabice, pretože do krabice o hmotnosti M-box som pridal hromadu niečoho, čo nič neváži, tak ten M-box by mal stále vážiť toľko isto. Nie je to pravda, pretože čo sa stane je, že celková energia tej krabice sa zväčší o energiu tých fotónov. Ale tá krabica sa nezačne pohybovať. Čiže jediný spôsob, ako sa môže prejaviť to, že tá krabica má väčšiu energiu, je, že narastie jej hmotnosť. To
znamená, že pridaním niečoho, čo neváži, tak ešte zväčší hmotnosť. No a teraz ten najzaujímavejší príklad, alebo najzaujímavejšia skutočnosť je, že fajn, ale aj my sa tiež skladáme z takých častíc. A mnohí proste sledujeme, že koľko je naša hmotnosť a my s tým máme problémy a snažíme sa schudnúť a čo. Tak teraz nás môže zaujímať otázka, že koľko na tej našej hmotnosti, aký je vlastne podiel hmotnosti samotných častíc, z ktorých sa skladáme, a nakoľko za tú hmotnosť vlastne môžeme obviňovať energiu tých častíc. Keby sme sa rozobrali na všetky tie kvarky a elektróny, ktorých sme zložení a naukladali vedľa seba, odvážili, tak akú časť našej celkovej hmotnosti vytvorila hmotnosť tých častíc, tých súčiastkov? Čo myslíte? Koľko percent? Prosím? Nejaký promile to bude. Myslíte, že tak málo? Že koľko tvorí hmotnosť tých častíc, z ktorých sa skladáme, z našej celkovej hmotnosti? 90? Prosím? 90? 90, dobre, nejaké iné typy. To ja som sa Tiež? Ste blízko práve opačne. Hmotnosť častíc, z ktorých sa skladáme, je 5% našej hmotnosti. 95%, tak to je zodpovedná ich energia. Takže jednoduchý návod, to by sme si mohli dať patentovať, ako znížiť našu hmotnosť, je napríklad, že schladiť sa. Častica, ktoré im dobrali časť energie. Dobre, a to samozrejme žart. Mohl bych se zeptat, Ano. pokud bychom tedy byli schopni zpomalit nějakým způsobem světlo, tak změnilo by se potom něco jiného a nabralo by hmotnost? Spomaliť, pokiaľ by sme boli schopní, my sme ho schopní spomaliť, pokiaľ postavíme do cesty nejaký materiál. A pak přidá energii tomu materiálu. Prosím? Pak poté přidá energii tomu materiálu. Teraz mohli by ste to upresniť, že čo máte na mysli. No akože áno, ak začne interagovať s tými časticami, to materiály, takže to dá nejakú energiu. Ale to spomalenie súvisí skôr s tým, že to, čo sa tam naozaj bude diať, je, že ten fotón bude neustále pohlcovaný a vyžarovaný. Ako keby. A to nejaký čas bude trvať, takže to bude pohybovať pomalšie v tým prostredí. Ale medzi tými interakciami, lebo keď si človek predstaví, že čo je to ten materiál, tak vlastne medzi tými jadrami a atomovými obálmi je vlastne iba veľké prázdno. Čiže tam sa bude pohybovať naozaj rýchlosťou svetla. Keby nedochádzalo k interakciám s tými časticami, tak vlastne stále máme fotón nulovej hmotnosti, ktorý letí rýchlosťou svetla, ale efektívne, keď pozrieme kus skla a cez toto svetlo letí, tak efektívne tá jeho rýchlosť postupu toho svetla bude pomalšia. Takže v tom zmysle je ako sa to svetlo spomalí. No a takže ako poslednú vec tejto diskusii o hmotnosti by bolo dobre, keby sme si urobili nejakú predstavu o tom, že o akých číslach sa vlastne bavíme. Až tu mám takú tabuľku, ktorá má ambíciu, aby ste vytvorili vám akúsi predstavu. V tomto stĺpci sú vlastne relatívne hmotnosti voči hmotnosti elektrónu, takže elektrón je jednička. Protón je dramaticky ťažší, až stačí si pamätať, že okolo 2000 krát. A to by sme sa na tým možno ani tak nepodivovali, pretože vieme, že protón je zložená častica. Ale potom príde šok v podobe top kvarku, ktorý považujeme za elementárnu časticu a on je až 350 000 krát ťažší ako elektrón. A tá jeho hmotnosť je dokonca porovnateľná s hmotnosťou jadra zlata. Prečo je to tak? Prečo máme takto obrovský rozptyl hmotnosti elementárnych častíc? To je jedna z nezodpovedaných otázok dnešných. Netušíme prečo. Proste to je, tak sme to namerali, že tak to je, ale odpoveď na to nemáme. A preto aj pokračujú tie výskumy, akože
sa hľadajú nové častice, pretože sa snažíme pochopiť hĺbšie, že ako funguje ten mikrosvet. A hĺbšie pochopenie by napríklad možno znamenalo, že by sme sa dozvedeli, že prečo má top kvark, ktorý je takto ťažší než elektrón, hoci obyčajné tie častice si myslíme, že sú elementárne. Možno sa dozvieme, že top kvark nie je elementárny, alebo čo ja viem čo. Štandardne sa používajú, toto je úplne fajn, takto tú hmotnosť vyjadriť, ale štandardne to, čo sa používa v časticovej fyzike pre vyjadrenie hmotnosti sú vlastne elektronvolty na C na druhu, alebo ich násobky, s tými predpojami, že megaelektronvolt, gigaelektronvolt. To C na druhu je tam práve kvôli tomu, že sme si zvolili jednotky. Keď ešte ľudia nevedeli, že hmotnosť a energia nejakým spôsobom súvisia, tak zvolili inú jednotku pre hmotnosť a inú jednotku pre energiu. A tak ako to bolo zvolené, tak aby sme to vedeli prepočítavať z kilogramov na džauly a z džaulov na kilogramy alebo čokoľvek, tak tam musíme zamontovať proste to C na druhu. Musíme to, preto je ten prepočítavací faktor. Ale časticoví fyzici, že každý človek je lenivý od prírody, tak časticoví fyzici majú radšej iné jednotky, v ktorých rýchlosť svetla sa rovná jednej. Je to bezrozmerná veličina. A to kvôli tomu, že potom dostanete rovnaké jednotky aj pre hmotnosť, aj pre energiu. A to vlastne znamená, že ak máte časticu o hmotnosti 1 gigaelektronvolt, tak celú ju dokážete, tak on má energiu 1 gigaelektronvolt. A tú energiu ste dokázali premeniť na 1 gigaelektronvolt kinetické energie. Elektronvolt, tak to asi viete, že to je energia, ktorú získa elektrón urýchlený potenciálovým rozdielom 1 volt. Takže v týchto číslach, v týchto jednotkách elektrón má zhruba 0,5 megaelektronvoltu, proton 1 gigaelektronvolt, top kvark 175 gigaelektronvoltov. A na tom cvičení, ktoré bude popoludní, kde budete proste vyhodnocovať tie dáta, tak toto sú jednotky, ktoré tam budú používať. Dobre, takže to bola hmotnosť. A teraz sa pozrieme na sily. Nám sa podarilo pochopiť, že... Prečo? To bolo aj predtým takové toto? Aha, to je vyššie. Nám sa podarilo pochopiť, že vlastne... Ako vlastne v mikrosvete, aký je mechanizmus toho, že nejaké dve telesá na seba pôsobia silou. Tu je ukážka toho, že povedzme, strelíte voči sebe elektrón a myón, to sú častice, ktoré majú záporný náboj, takže sa budú odpudzovať. A výsledkom, aj Newton by očakával, že dôsledkom toho, že sa k sebe priblížia a budú pôsobiť na seba silou, bude to, že sa môže zmeniť ich energia, hybnosť, smer letu a tak ďalej. Takže to je niečo, čo by sme nazývali, že rozptyl častíc jednej na druhej. A my sme fyzici zistili, že to, čo sa tam naozaj odohráva za touto hviezdičkou, za touto explóziou, tak je, že si tie častice medzi sebou vymenia fotón. Tento diagram vlastne je nejakou reprezentáciou tohto procesu, tejto zrážky. Treba ho čítať tak, že to, čo je na ľavej strane, tak to je vlastne, že čo bolo na začiatku. To, čo je na pravej strane, je, že to, čo bolo na konci. A netreba to chápať ako, že toto nie je obrázok, že ako to naozaj vyzerá v priestore, že ako sú rozložené tie častice. To je len akási schéma toho, aká je topológia toho, alebo rozloženie toho, čo sa tam udeje. Takže nepýtajte sa ma, či to, že toto gamma je fotón, že ten fotón je zvislé a že to je začiatok a to je koniec, takže gamma, že či tam uplynul nejaký čas alebo nie, to sa ten obrázok nesnaží naznačovať. Čiže na začiatku sme mali elektrón myón, to je toto, tu
tu sa čosi odohrá, pôsobenie sily a v skutočnosti to znamená, že si vymenia fotón a na konci máme zase elektrón a mion. Čiže keby som aj zmenil nejako sklon týchto nožičiek alebo ten fotón nakreslil šikmo, tak absolútne nič sa nezmení na obsahu tohto obrázku, to nie je jeho ambícia. A tento typ obrázkov, ktorými sú reprezentované procesy, zrážok, sa nazýva Feynmanové diagram. A že naozaj vlastne by sa malo udiať to, čo je na tej ľavej strane, že sa zmení pri tej zrážke hybnosť a energia tých zrážajúcich sa častíc, tak to sa tu dá vysvetliť tak, že vlastne ten fotón nejakú energiu a hybnosť pri svojom vyžiarení odoberie z jednej z tých častíc a dodajú pri pohltení zase tej druhej častice. Takže naozaj po zrážke na konci budú mať tie častice inú energiu, inú hybnosť, tým pádom môžu smerovať niekam inam. Dobre, takže toto je fajn, že to takto chápeme, ale vlastne je to v súlade zatiaľ nič nového proti newtonovskej fyzike, okrem toho, že je tam ten fotón. Ale ukázalo sa, že tento pohľad, toto poznanie, že čo sa skrýva za silami, nás priviedlo aj k tomu, že existuje možnosť, že tie sily majú nielen ako dôsledok zmenu energie a hybnosti, ale že dokonca môžu spôsobiť zánik častíc a vznik nových častíc. Z pohľadu toho Feynmanovho diagramu sa tu udiala malá zmena, že sme ho otočili o 90 stupňov, ako sme zmenili náboje, aby to sedelo, aby zákon zachovania náboja bol splnený, pretože fotón má nulový náboj. Takže keď zrazíme elektrón s pozitrónom, ich súčet ich nábojov je 0, tak vznikne fotón, ktorý je bez elektrického náboja. A povedzme, ten fotón sa môže premeniť na mión a antimión, zase celkový súčet náboja v tom koncovom stave je rovný 0. Takže celý čas bol zachovaný náboj a celý čas musí byť ešte zachovaná energia a hybnosť. A ináč, keď sa toto splní, tak potom toto môže v prírode prebiehať proste na základe výmeny fotónu, tak ako aj ten rozptyl, tá zmena smeru letu tých častíc. A keby sme to nakreslili, že vlastne čo sa udeje naozaj v tom priestore, tak vlastne môžeme to nakresliť takto, že sme vystrelili proti sebe elektrón s pozitrónom a tie zanikli, prestali existovať a z tej zrážky nám vyletujú dve úplne iné častice. A toto už nie je Newtonovej fyzike. F-rovná sa n-krát dáva nejakým spôsobom. Dôsledkom tej rovnice nejakým spôsobom nie je, že by niečo vzniklo a niečo zaniklo. Takže toto je úplne nové, čo sa odohráva v mikrosvete. A s týmto musíme počítať. A súčasne je to zaujímavé, pretože ak si spomínate na to, toto je ako keby druhý kamienok do mozaiky, do tej skladačky, že pri hmotnosti sme si povedali, že no, keby sme zrazili nejaké dve častice, tak keby existoval nejaký mechanizmus, ako oni vytvoria niečo nové, nejakú novú, oveľa ťažšiu časticu, tak vlastne tá teória relativity to umožňuje, pretože hmotnosť je forma energie. A tu v podobe síl, toho ako pôsobia síly v mikrosvete, sme získali mechanizmus, ako by to naozaj reálne mohlo prebehnúť. A ako to naozaj reálne prebieha. No, a teraz sila, ktorá je sprostredkovaná výmenou toho fotónu, to je elektromagnetická sila. A ukazuje sa, že povedali by si, že máme 4 rôzne typy síl a ono sa naozaj ukazuje veľmi pekne, zase je to úžasné, ako je to konzistentné, že aj, zistili sme, že aj slabá, aj silná interakcia prebieha tiež ako výmena nejakých častíc. Konkrétne slabá interakcia, slabá sila je dôsledkom výmeny až 3 rôznych častíc, ktoré sú nejakým spôsobom spriaznené a my ich nazývame, že V plus V minus a Z0 bozóny. Plus, minus a 0 sa vzťahuje k elektrickému náboju tých častíc. To je kladne nabité, má to náboj ako
čo do veľkosti ako elektrón, toto je záporne nabité a toto má nulový náboj. Silná interakcia, za silnú interakciu je zodpovedných ešte viacej častíc, 8 tzv. Gluónov. A tie sú elektricky neutrálne, tie nemajú žiaden elektrický náboj. Fotón takisto nemá žiaden elektrický náboj. Takže pozitívne je dnes dokázané, že všetky tieto tri sily sa dajú vysvetliť ich existencia vzájomnou výmenou týchto jednotlivých častíc, ktoré mimochodom považujeme za elementárne. A potom nám ešte ostáva štvrtá gravitačná sila, tá, ktorú popísal Einstein ako prvú. A na podiv ona robí najväčšie problémy v tom mikrosvete a robí problémy preto, lebo je strašne slabá. Čiže my máme ťažkosti tú silu naozaj jej prejavy nejakým spôsobom detekovať na úrovni mikrosveta. Čo z jednej strany je fajn, pretože nepotrebujeme ju na to, aby sme vysvetlili to, čo sa deje na urýchlovačoch, ale z druhej strany máme potom problémy zistiť, že ako tá gravitačná sila v tom mikrosvete vyzerá, nakoľko sa to líši od toho zákona alebo od tej Einsteinovej teórie. A či sa to líši alebo nie. No ale keďže v týchto troch prípadoch to fungovalo tak pekne, tak je samozrejme hypotéza, že existuje aj častica zodpovedná za existenciu gravitačnej síly. A my sme ju zatiaľ nepozorovali, takže to nie je potvrdené, ale už máme pripravené meno, že graviton, my sme ju nazvali, keď sme to objavili. No tá kategória síl zase má nejaký svoj anglický názov, tých síl, ktoré sú zodpovedné za častíc, ktoré sú zodpovedné za existenciu síl, tak má nejaký anglický názov. Ja som si povedal, že tých anglických názov už je dosť, tak poďme si skúsiť vymyslieť nejaký český a slovenský, tak ja navrhujem, že silonky. Možný názov pre tej častice. Dobre, takže teraz si to ilustrujme, že napríklad, že teda čo sa udeje, videli sme, čo sa udeje, ako funguje elektromagnetická sila výmenou fotónu. Príklad pre slabú silu. Slabá sila je to, čo je zodpovedné za radioaktívny beta rozpad. A konkrétne pri tom beta rozpade sa odohráva niečo také, že protón je zložený z dvoch U-kvarkov a D-kvarku a jednému tomu U-kvarku sa môže zachcieť, to sa budeme v tej ďalšej časti rozprávať, že čo o tom rozhoduje alebo nerozhoduje. Môže sa mu zachcieť, že vyžiarí V plus bozón. A tým sa ale premení ten U-kvark na D-kvark, takže tento stav týchto troch kvarkov UUD sa zmení na stav UDD. Ten jeden U-kvark sa zmenil na D-kvark. Teraz U-kvarky majú náboj plus 2 tretiny a D-kvark má minus 1 tretina. Takže keď sčítate ten elektrický náboj, tak vám to dá plus 1 pre protón. Keď sčítate tu tie náboje, tak vám to dá 0. Takže presne v súlade s tým, že elektrický náboj neutrónu je nulový. Dobre, takže tým sme vybavili protón a neutrón a ostal nám tu visieť V plus bozón. V plus znamená, že má kladný elektrický náboj a táto častica je nestabilná, ona sa veľmi rýchle rozpadá. V podstate v súlade s tým, že ona patrí medzi tie silonky, ktoré sa len sprostredkovávajú síl. Veľmi rýchle sa rozpadá a napríklad sa môže rozpadnúť na pozitrón a elektrónové neutríno. Pozitrón je antičastica k elektrónu. A zase, keď si pozriete bilanciu elektrických nábojov, toto je neutrálna častica, toto má náboj plus 1, tak ako V-bozón, takže to sedí. No a ďalšia kategória sú silné interakcie, ktoré vznikali výmenou tých 8 gluónov. A tam je tiež, oni majú tiež takú zvláštnu vlastnosť, ktorá je zase v našom normálnom svete ťažko predstaviteľná, alebo nemáme s ňou skúsenosť, že silná interakcia narastá so vzdialenosťou. Že ak pôsobí medzi kvarkami, silná interakcia, čiže častice, medzi ktorými pôsobí silná interakcia, sa nazývajú kvarky. A pretože narastá so vzdialenosťou, tak tie kvarky sú vždy tou silnou interakciou viazané k sebe.
A ak by sme sa ich pokúsili dať od seba, to znamená získať ako izolovaný voľný kvark, tak to sa nám nikdy nepodarí. Tomu sa hovorí, že tie kvarky sú uväznené. A je to preto, lebo tá sila narastá, takže vlastne keby sme ich chceli vzdialiť na veľkú vzdialenosť od seba, tak prakticky narazíme na to, že potrebujeme nekonečne veľkú silu. Takže kvarky sa vždy nachádzajú vo forme viazaných stavov, že sú viac kvarkov pohromade. A všetkým tým viazaným stavom hovoríme hadróny. A známe sú dve formy tých viazaných stavov. Baryóny, ktoré sú tvorené 3 kvarkami, a mezóny, ktoré sú tvorené vždy párom kvark-antikvark. Pričom za tými kvarkami môže byť U-kvark, D-kvark, Kolik máme druhý kvark? Prosím? Kolik druhý kvark? Výborná otázka. 6 druhov, áno. U-kvark, D-kvark, C-kvark, S-kvark, T-kvark a B-kvark. A ještě se říká něco o tom top kvarku? T-kvark, áno, top kvark. Takto tie písmenká sú prvé písmenká nejakých názvov, zase anglických, že U-kvark je up, D-kvark je od down, C-kvark je od charm, S je od strange, D je od top a B je od bottom. Takže, dobre. Takže tieto kvéčka reprezentujú ktorékoľvek z tých kvarkov. A to znamená, že ak by sme v tej zrážke na urýchlovači vytvorili, že výsledkom tej reakcie by bolo, že sa tam objaví kvark, tak veľmi rýchle si nájde nejakého kamaráta, s ktorým vytvorí hadron. Nikdy neostane, že nám poletí voľný kvark. To uvidíte aj pri zrážkach, ktoré budete teda analyzovať, že vlastne to, čo tie detektory zaznamenávajú, sú už hadróny, ktoré vyletujú z tej zrážky. A iba to, čo sa môžeme viac menej domnievať na základe zákona zachovania hybnosti, že tie hadróny letia v tom smere, akom bol vytvorený ten kvark, z ktorého vznikli. To tam potom uvidíte. Zvyčajne z toho jedného kvarku, ak má dostatočnú energiu, vznikne viacero tých hadrónov, oni potom letia viac menej jedným smerom, tam sa hovorí sprška kvarkov alebo jet. To je to, čo uvidíte v tom detektore. No, a tretia, čiže to bola hmotnosť, zvláštne vlastnosti hmotnosti, síly. Tretia zvláštnosť toho mikrosveta, o ktorej si musíme povedať, je nejednoznačnosť predpovede. Nejednoznačnosť v akom zmysle. Ak ten Kobe Bryant hádže loptu na kôš, ak zadá správnu počiatočnú rýchlosť, správnu veľkosť a smer, tak keď to urobí 1000-krát, zopakuje ten istý pokus, tak mi to 1000-krát padne do koša, poletí to po tej istej trajektórii a padne na to, ukáže do toho koša. A to je záruka toho, že on si proste zarobil. Pretože je v tom veľmi dobrý. Ukazuje sa v mikrosvete, že tam to takto nefunguje. Že tam vlastne nedokážeme jednoznačne predpovedať výsledok toho, čo sa udeje. Čo je úplne akože zvláštne, pretože potom človek má pocit, že týmto vyhlásením sme práve ohrozili to, že či vôbec môžeme niečo spoznať o tom mikrosvete a či sa ešte vôbec bavíme o vede. Či sa nebavíme o nejakom vykladaní kariér alebo čo. Takže správame si v tom trochu poriadok, že niečo sa predsa len o tom mikrosvete dá povedať, v akom si zmysle akési jednoznačné predpovede sa dajú urobiť a čo si naopak sa nedá povedať. Tak ja sa to pokúsim ilustrovať, tú situáciu na radioaktívnom rozpade uhlíka izotopu C14, ktorý sa medzi iným sa ten radioaktívny rozpad používa, viete, na datovanie archeologických nálezov organického pôvodu. A využíva sa to, že ten radioaktívny izotop je, ten izotop je radioaktívny a tá radioaktívnosť sa prejavuje tým, že keď máte nejaké jeho množstvo, tak za presne stanovený
čas sa rozpadne presne polovička atómov, ktoré sa nachádzajú v tej vzorke. A zvláštnosťou je, že je úplne jedno, že odkiaľ ste zobrali, ako vznikli tie izotopy, tie atómy, odkiaľ ste tú vzorku zobrali, aká je stará. Po každé je to úplne so železnou pravidelnosťou za konkrétne za polčas rozpadu 5730 rokov sa rozpadne vždy polovička tých atómov. Cez to nejde ľahko. Ale keď si položíte pred seba jeden jediný atóm toho izotopu a budete chcieť vedieť, že kedy sa on rozpadne, tak nie je spôsob, ako by sa to dalo predpovedať. On sa možno rozpadne v nasledujúcej sekunde a môže sa rozpadne aj za milión rokov. V tomto zmysle nie je, akokoľvek vieme, že sa presne rozpadne polovička tých atómov, tak nemáme žiaden spôsob povedať, že ktorý z nich to bude. Že tam je súčasne prítomná akási absolútna nejednoznačnosť a nemožnosť preklenúť, urobiť predpoveď v istých veciach. A na druhej strane tam vidíte, že tam akási veľmi jasná zákonitosť. Takže takto to je. Tá teória, ktorá to opisuje a vysvetľuje, že to isté vysvetľuje, sa volá kvantová mechanika. My sa to nemáme priestor, aby sme sa tu naučili kvantovú mechaniku, takže viac menej to musíte prijať a skúsiť sa podľa toho nastaviť si svoje myslenie a skúsiť sa tým riadiť pri chápaní tých vecí, ktoré dnes budeme robiť. Konkrétne, poďme si to preniesť alebo ilustrovať na prípade toho, s čím sa dnes stretnete. Povedzme, budete pracovať so Z-bozónom, budete sledovať to, že jeho rozpady, sledovať častice, ktoré potenciálne vzniknú rozpadom Z-bozónov. A teraz Z-bozón sa, nielen, že sa neviete, keď si zoberiete jeden Z-bozón, že kedy sa rozpadne, ale neviete dokonca ani povedať, že existuje viacero spôsobov, viacero tzv. Kanálov, do ktorých sa ten Z-bozón môže rozpadnúť. Čiže napríklad sa môže rozpadnúť na elektrón-pozitrónový pár, mion, antimion, taun, antitaun, neutrino, antineutrino a kvark, antikvark. Zase, keď si zoberiete jeden izolovaný Z-bozón, nie je spôsob, ako povedať, že kedy a ktorý z týchto prípadov nastane. Ale to, čo môžete zaručene povedať, je, že ak tých Z-bozónov zoberiete veľa a budete sledovať, budete počítať, koľko Z-bozónov sa rozpadlo ktorým kanálom, tak dostanete po každé rovnaké číslo. Čiže napríklad do E plus E minus sa rozpadá vyše 3% prípadov Z-bozónov. S rovnakou pravdepodobnosťou dostanete tento kanál a tento kanál. Toto sú leptóny, elektrón, mion, taun, sú tzv. Leptóny, čiže častice iné ako kvarky. Takisto neutrína, tam sa rozpadne 20% Z-bozónov, to sú tiež leptóny. A na kvarky, väčšina Z-bozónov sa rozpadne na kvarky, približne 70%. Týmto nie sú vyčerpané všetky možnosti, že kam sa Z-bozón môže rozpadnúť, ale keď si zoberiete súčet týchto čísel, tak je to veľmi blízke k 100% a všetky tie ďalšie prípady sú veľmi, veľmi, veľmi málo pravdepodobné. Takže o tých sa ani nebudeme baviť. V zásade pravidlo znie, áno. A rozpad na ty neutrína detekujete tak, že vám to nevychází na konci? Že vám to nevychází? No, dalo by sa to tak povedať. Budeme sa baviť o tom, ako sa dajú neutrína v tom detektore detekovať, ale áno, mali by sme, vlastne to, čo naozaj zdetekujeme, sú tie častice, ktoré vieme zdetekovať a uvidíme, koľko nám chýba prstoru. Dobre, takže existujú v skutočnosti tých možností je nekonečne veľa a prípustné sú všetky, ktoré splňajú
zákony zachovania, energie, hybnosti, elektrického náboja, akékoľvek zákony zachovania. Tam ešte vládnu. V-bozóny, keď už hovoríme o Z-bozóne, ani V-bozóny nie sú stabilné. A toto sú príklady najčastejších kanálov, do ktorých sa rozpadajú a percentá pravdepodobnosti, za akými sa do tých jednotlivých kanálov rozpadajú. Poďme bližšie k tomu, k tým zrážkám, o ktorých sa budeme dnes baviť. Tá nejednoznačnosť sa teda prejavuje jednak v tom, že do ktorých kanálov, ako často, ale keď zrazíme nejaké dve častice, veľké A a veľké B, tak povedzme, že v tej zrážke vznikne malé A a malé B a poletí to týmto smerom. Tá nejednoznačnosť sa prejaví v tom, že v nasledujúcej zrážke to môžu vzniknúť tie isté častice a letieť úplne iným smerom. Ups. Alebo budú mať väčšiu hybnosť. Hej? Alebo vzniknú iné dve častice. Alebo vzniknú tri častice. Alebo ešte viacej častice. Všetko, čo je možné, tak v tých jednotlivých zrážkach postupne sa môže objaviť. A vy nikdy neviete povedať pre tú jednotlivú zrážku, že čo z tých možných vecí sa stane. To, čo sa dá jednoznačne predpovedať, je iba na základe na vašej teórie iba pravdepodobnosť, s akou nastane ktorý ten vplyv. A to vlastne vedie k tomu, že ako vy takýto experiment, ako vy vlastne overíte tú teóriu. Že vy vlastne potrebujete veľakrát uskutočniť to isté meranie, tú istú zrážku, a napočítať, že koľkokrát sa udial jednotlivá tá vec. Dobre, takže vráťme sa k tomu Kobe Bryanovi. Ak sme ho zmenšili, na tú mikroskopickú úroveň a on ešte nič nevie o kvantovej mechanike a týchto podivnostiach, tak stále má čosi v hlave takéto. Potom keď mu porozprávame túto prednášku, tak teraz si povie, že hmotnosť sa nezachováva, lopta môže anihilovať, alebo nejednoznačné predpovede, proste bude z toho úplne ho to rozháže a jeho zárobok myslím, že ako dramaticky presne. Fajn. Takže, teraz sme vyzbrojení tými znalosťou o tom, že čo všetko musíme brať do úvahy v mikrosvete, keď chceme sa o ňom niečo dozvedieť. A tak si povedzme, že ako vlastne taký experiment musíme zostaviť, aby sme získali tú informáciu, ktorá sa dá získať. Budeme zrážať nejaké častice veľké A, veľké B, konkrétne LHC zráža protóny. A v tej zrážke môžu vzniknúť rôzne veci. Môžu to byť rôzne častice, letieť pod rôznymi uhlami, s rôznymi energiami. Ako som povedal, obmedzenie sú len zákony zachovania. Ale keďže my nevieme, kam to poletí a aké tam budú častice, tak naša jediná šanca je, že miesto tej zrážky obostaviame čo najhustejšie detektormi, ktoré by boli schopné zaregistrovať čo najväčšie množstvo typov rôznych častíc všetkými možnými smermi a všetkých možných energií, ktoré si myslíme, že sa tam môžu objaviť. A potom tú zrážku budeme opakovať a budeme sledovať pomocou tých detektorov, že aké rôzne výsledky dostávame. Čiže napríklad môžeme sa zamerať na, že tam vzniká nejaká častica malé a môžeme napríklad merať, že pod akými rôznymi úhlami v tých jednotlivých zrážkach tá častica malé a vyletuje. Tak môžeme to vyhodnotiť pomocou takéhoto histogramu, že tu si nanesieme na x-ovú os kosinus toho uhla, takže to bude od minus 1 do 1, že ten uhol bude od 0 do 180 stupňov. A teraz na y-ovú os počet prípadov, ktoré nastanú pre jednotlivé hovoríme tomu biny. Tu si zoberieme malé intervaly a všetky prípady, ktoré budú mať úhol z toho intervalu, tak budeme prirátavať. Tu dáme, že počty, že koľko ich bolo.
tak dostaneme výsledok toho pozorovania v podobe týchto bodov čiernych. Tie kríže, ktoré sú cez tie body, naznačujú, že aká je asi chyba merania. Čiže tie čierne body reprezentujú experimentálny výsledok merania. Skutočne sme veľa zrážok a napočítali sme, koľkokrát to padlo sem, koľkokrát sem, koľkokrát sem, koľkokrát sem a dostali sme tieto body. No a teraz vy môžete mať rôzne teórie, ktoré sa snažia predpovedať výsledok tak zrážky veľké častice veľké A s časticou veľké B. Povedzme teóriu 1, teóriu 2. Teraz predpoveď tej teórie je presne v tej polohe, že ona predpovedá, že aký veľký podiel tých častíc, aký veľký počet pri danom počte zrážok by malo padnúť do tých jednotlivých binov, chlievých oblastí. No a teraz vidíte, že jedna teória kopíruje viac menej priebeh tých dát, druhá nie až tak úspešne, takže na základe toho potom porovnaním s tým experimentom môžete vlastne rozhodnúť, ktorá z tých teórií je správna. To je viac menej ten mechanizmus. Ako sa rozhoduje, že či tá naša teória je správna alebo nie. Fajn, takže toto je princíp tých experimentov, na ktoré sa dneska budeme pozerať. Na nešťastie svet nie je až taký jednoduchý a veci sú skomplikované nasledovnou skutočnosťou, že niektoré častice majú tak krátku dobu života, že sa rozpadnú skôr, než doletia do toho detektora. Napríklad konkrétne ten spomínaný V plus minus a Z bozón majú polčas rozpadu asi 3x10 na minus 25 sekundu. Spravíte jednoduchý odhad, že ak by aj leteli rýchlosťou svetla, čo oni nepoletia, alebo majú hmotnosť, nulovú, tak by preleteli nejakých 10 na minus 16 metra, než sa rozpadne. Čo je 10 krát menej, než je priemer protónu. Nie je možné skonštruovať principiálne detektor, ktorý má veľkosť desatiny priemeru protónu. To znamená, že principiálne takéto častice nikdy nedoletia do vášho detektora. Otázka je, ako teda sa vôbec dozvieme, že existujú, ako vôbec si overíme, že niečo také sa môže stať. Pretože tá častica, ktorá sa rozpadá veľmi rýchlo, tu si ju nazveme ako X, tak povedzme, že sa rozpadne na malé a, malé b v tej zrážke. A to, čo zachytí váš detektor, je malé a, malé b. Ale to kľudne mohlo vzniknúť aj tým spôsobom, že žiadne X tam nevzniklo a rovno z tej zrážky vyletuje malé a, malé b úplne s rovnakými vlastnosťami. Teraz vlastne vy vidíte, či to prebehlo takto alebo prebehlo takto, tak vy z tej jednotlivej zrážky uvidíte úplne rovnaký signál. Čiže nie je spôsob, ako to rozpoznať v tej jednotlivej zrážke. A našťastie existuje na to trik, ktorý môžeme si odvážne nazvať, že Nobelovský trik, pretože vďaka tejto metóde bolo už udelených spústa Nobelových cien a ja vám ten trik prezradím. Čiže úplne vás postavím do pozície, keď dneska môžete objaviť veci a možno sa siahať po Nobelovej cene. Trochu matematiky to náša bude vyžadovať. Dobre, zoberme si túto zrážku A veľké B, veľké A, vytvorí sa v konečnom dôsledku malé a malé b. Zadefinujme si celkovú energiu toho páru, malé a malé b, jednoducho ako súčet energií jednotlivých častíc v tom páre. Zadefinujme si celkovú hybnosť, zase ako súčet ich hybností. A potom môžeme definovať veličinu, ktorá sa nazýva invariantná hmotnosť páru A plus B. A tá je definovaná ako odmocnina z tej celkovej energie toho páru na druhu minus celková hybnosť toho páru na druhu. Ešte by tam mali byť nejaké C, pretože to je v podstate vzťah analogický s tým, to je ten istý vzťah, čo ten Einsteinov. Ja už som tu grasiač, to uvedomuješ, že ja som
pracoval už v tej podobe, keď tá rýchlosť svetla je rovná 1. A akokoľvek sa toto volá, že invariantná hmotnosť toho páru, tak to nie je konštanta, ale závisí od tej celkovej energie a celkovej hybnosti, ktorá môže byť pre rôzne zrážky rôzna, takže sa bude výsledkom rôznych zrážok môžu byť rôzne invariantné hmotnosti toho istého páru. A teraz ten trik je postavený na jednej vlastnosti, že ak pár A a B vzniká rozpadom nejakej častice X, tak potom je zvýšená pravdepodobnosť, že tie častice A a B budú vznikať s invariantnou hmotnosťou rovnou hmotnosti tej častice X. Ako sa to prejaví na experimente, na vašom meraní? Že keď to zopakujete veľakrát, tak dostanete zvýšený počet prípadov pre práve MAB rovné MX. Takže keď to nakreslíte, vyniesiete na ten histogram, ktorý sme tu mali pred chvíľou, taký typ histogramu, ale teraz to nebude na vodorovnej osi uhol, ale bude tam tá invariantná hmotnosť toho páru, tak ak to A malé B vznikalo bez prítomnosti toho veľkého X, že nie je to produktom rozpadu veľkého X, tak tam vznikne nejaké monotónne rozloženie tých jednotlivých počtov pre rôzne hodnoty hmotnosti, invariantnej hmotnosti A B. Ak ale A a B vznikajú aj rozpadom nejakej neznámej, alebo teda nejakej rýchlo sa rozpadajúcej častice X, o hmotnosti mx, tak na základe toho nášho tvrdenia, že je zvýšená pravdepodobnosť, tak tu by sme mali pozorovať akýsi kopec, akýsi pík, prebytok tých prípadov práve pri invariantnej hmotnosti rovnej hmotnosti tej častice X. Toto je celé. Takto bol napríklad objavený Higgsov bozón, toto je ukážka toho, čo publikovali experimenty Atlas a CMS na LHC. Tie čierne bodky sú dáta, aj tu je invariantná hmotnosť. Objavili ho v rozpadoch Higgsa na gamma-gamma na 2 fotóny, takže tu je invariantná hmotnosť tých 2 fotónov. Tu je počet prípadov pre rôzne hodnoty invariantnej hmotnosti. A teraz tie čierne bodky sú dáta, namerané dáta. Tá krivka, tá čiara, ktorá je tam nakreslená, to je, že keby X neexistoval, akoby, čo by malo výjsť. A tu vidíte, že pri istej invariantnej hmotnosti ten počet tých dát je vyšší, než je tá predpoveď za predpokladu, že žiaden X neexistuje. Tu je to zazumované. No a pozorovanie tohto píku, tohto hrbolčeka, vlastne je tým objavom toho X. Takže keď sa chcete spýtať, že ako vyzerá Higgsov bozón, takto. To je jedna z jeho podmienok. No a pretože ten kopček je pri 125 GeV, pri invariantnej hmotnosti 125 GeV, tak z toho potom usudzujeme, že taká je aj hmotnosť toho Higgsa. Dobre, celé toto sa odohráva, konkrétne to bolo objavené na urýchlovači LHC, čo je také monštrum, zakopané 100 metrov pod zem, blízko Ženevského jazera. Tu je mesto Ženeva, tu je letisko ženevské. Ten urýchlovač je kruhový, viac menej, o dĺžke 27 km. Tam sa urýchľujú protóny, ktoré sa na niektorých miestach zrážajú a tam sú detektory a to o tom budete už počuť ako v ďalšej prednáške. Takto vyzerá tunel toho urýchlovača. Vidíte, že tá fyzika naozaj stojí za to, pretože Morgan Freeman, to už ste poznáte, hollywoodský herec, ktorý je dokonca držiteľom Oscara. A
proste jeho ďalšou ambíciou v živote je samozrejme Nobelová cena za fyziku. Tam stále zatiaľ uniká. Teraz otázka je, že prečo? Prečo ešte nemá Nobelovú cenu za fyziku? Čo myslíte? Prečo? Pretože ešte neabsolvoval masterclass. Dobre, ja ďakujem za pozornosť. Ak máte nejaké otázky. Takže pokud je nějaký dotaz, můžeme klást. Samozrejme, my tu budeme aj celý čas, takže musí to byť, môžete nás pristaviť a... Nějaké dotazy jsem slyšel už během přednášky. Dobře, takže nyní není. Takže následuje přestávka.